Peter, napriek tomu, že si ešte stále vekom dorastenec, máš už za sebou prvý zápas v seniorskej kategórii. Aké máš pocity po tomto zápase? Osobne hral sa mi celkom dobre a je to pre mňa veľká podsta, že už môžem hrať seniorskú kategóriu a vďačím za to najmä trénerovi juniorov Petrovi Klapitovi. Bol si na palovke počas nášho prvého gólu, aké boli tvoje pocity? No, samozrejme, tešil som sa ako pri každom strelenom gole a pocity boli vynikajúce. Bol to náš posledný zápas v tomto kalendárnom roku. Bude počas sviatkov príležitosť si oddychnúť od florbalu a načerpať energiu na dôležitú časť sezóny? Samozrejme, počas sviatkov bude aj oddych, ale pre mňa prioritne budem sa snažiť ďalej na sebe pracovať, aby som podával lepšie a lepšie výkony. Odhrali ste zúženatý zápas proti tabulkovo vyššie postavenému AS Trenčín. S čím ste vstupovali do tohto zápasu? Tak naša taktika bola samozrejme vyhrať, prísť si po 3 body, čo sa nám aj podarilo. Myslím si, že každý jeden hráč týmu odvedol 100% výkon, nechal tam, ako sa hovorí, srdiečko na tej ploche. A ja si myslím, že každý jeden môže byť so svojím výkonom spokojný a už len spokojne odísť domov. Váš brankár chytil veľké množstvo výborných príležitostí Trenčína. Malo aj toto svoj podiel na výhre? Tak, ako sa hovorí, brankár je niekedy aj 90% úspechu. Náš brankár podal dnes výborný výkon, ale takisto nebolo to len o ňom, bolo, že všetci chalani bojovali, mali sme obrovské množstvo zblokovaných striel a čo už prešlo na brankára, tak brankár, náš Pali to výborne vychytal všetko, každú jednu zneškodnil, čo je najväčšia zasluha toho, že sme dnes vyhrali. Z posledného zápasu roku teda odchádzate víťazne, s čím môže budete vstupovať do ďalších zápasov po novom roku? Tak chceli by sme pokračovať tak, ako sme ten starý rok skončili, čiže víťazstvom a 3 bodami proti prvému mužstvu v tabuľke, čo je Nižná. Hráme s ňou 6. januára. Je to náš obľúbený súper, vieme na neho zahrať, takže budeme sa všetci tešiť na ten zápas a dúfam, že vyhráme. A vstúpime s tou správnou nohou do nového roka.